A to nebudú asi také váhy dneska, keď tu budú super sedy. Keby som vedel, že tu budeš toľko dvíhať, tak sa jebe v lato. Toľko 320. Keď nepôjdem hore, tak čo? Sa ješ dol. Prečo vyzerať ako smedný mních? Viete, čo mi chýba? Rok 1829, keď ženy nemali právo hovoriť. A vieš, čo by som ja mohol? Ja by som mohol tú pumpu začať konečne. Ja proste sa objavím vždy na tej kamere kokot s horšími a horšími vlasmi. No toto podľa mňa môžu tie anabolické s***y. Ty koko, tento tu je dobre odparkovaný na ceste. Dobre. Kaďo, keď si tam číta asi poslednú knihu života. Keby tam je večer odparkovaná, tak je to doslova, že posledná kniha života. S týmto károm sme včera do 3. pozerali anime. Pozerali sme Devil May Cry, debil môže plakať, alebo taktiež Diabol streda plakať. A... teda Diabol streda? Diabol May. Diabol May plakať. Každopádne sme pozerali Devil May Cry asi do 2. do 3. a dneska som mal, že v 100. dohodnutý tréning o 1. a stál som o 11. Takže parádička ako vždy. Ako vždy. Ešte aj meškáme, ako vždy, a máme nohy. Dneska máme nový... Dneska máme nový split, to som chcel povedať. Máme nový split, nový tréning nôh. Tento čo brzdí? Ja môžem mať nervy vždy, keď sadnem do auta a to aj nešoférujem. Ja proste mám nervy, každú cestu jednu do fitka, lebo proste pred nami je furt taký zlatý chalan postihnutý, ktorý musí ísť proste na 60-48. Čo ti už jebe? To je v piči. Každopádne, dneska máme nohy, takže ideme dneska degustovať. Dneska ideme degustovať nový tréning. Tú pumpu by som mohol dopiť, lebo kurva za 5 minút mi asi nestíne ani zapísať. Ale ešte sa poviem aj tak rozvalkať. Trošku zahrajeme nožičky, by neboleli kolienka. Fú, dal by som si riadne kolienka proste s oným, s nejakou omáčkou a mesom. No, dieta je vždy potešujúca vec vo vašom živote. Ale viete, čo je pozitívne? Poslednou dobou mi je lepšie chodiť, že večer cvičiť. Ale dneska je takéto krásne počasie. Ja vám ho hneď aj ukážem. Dneska máme takéto nádherné počasíčko, že ono by aj chcelo pršať, ale nechce. Je zamračené, to je hlavné, a keď je zamračené, tak sa mi proste lepšie cvičí, lebo chápete, ja potrebujem mať tú nenávisť trošku v sebe, ja potrebujem mať na piču, aby bolo. Lebo proste, keď je všetko dobre, tak sa nedá dobre odcvičiť. Ty si z toho neber príklad, hej, prosím ťa. Ja? No, presne ty. To nepočúval. Lebo mi budeš ešte cirkus robiť. Čo si povedal? Nič. Ja si to poznám. Pozri. Prečo vyzerať ako smedný mních? Neviem, kámo, tak som si vypanoval proste vlasy a proste, jak to mám. A nechcel sa mi s tým proste jebať, musím zať barberovi, že to celé na piču vypadá úplne ako smedný mních, ktorý má vlasy. Piť pivo nie je hriech. Hriech je nepiť dobré pivo. No počkaj, ja to CDčko vzadu pomaličky už príde. Jeden kúty, druhý CD. Presne, to je v piči, chalani. Napíšte prosím do komentu, či sa niekto pridáte. Asi urobíme zbierku, že Turecko 2026. Dobre. Som si myslel, že som si zabudol dať, ale nezabudol som si dať nič. Prečo kúriš? Lebo mám mokrú hlavu? Ona má mokrú hlavu! Do piči, ty máš trošičku mokrúčku hlavičku už. Viete, čo mi chýba? Rok 1829, keď ženy nemali právo hovoriť. Mne to vrával, že kámo, aký je to stav, že sme sa vlastne narodili na začiatku 1000 ročia proste ďalšieho. Kámo, proste rok 2000, proste iba začal a ty sa narodil. Kámo, neviem, či by som sa nechcel narodiť v roku 2100. To by bola tlak. Chalani, napíšte do komentárov, v ktorom roku by ste sa chceli narodiť, keď tým tak zamyslíte, či niekedy späť kokot v storočí by ste cestovali, či by ste sa chceli narodiť napríklad v roku 1900, 2100. Ja by som možno skúsil ten 2100, ale tak to viete, možno 2120 bude vojna. Koľko je hodín? 13:01 a 13. Ako pohoda. Rozcvičíme sa a dobre bude. Chceš nám dneska niečo inak múdreho povedať zatiaľ, keď je začiatok dňa? Aspoň pre mňa je začiatok dňa, keďže som stál vieš o 11:00.
Dobre. Taká klasika, čo vám poviem. Keď neprší, tak aspoň poprcháva. Ale hanbí sa ma, videli ste? Hanbí sa. On sa zdá, akože on má síce 3 metre a 182 kg, ale proste on je srdcom veľmi dobrák a hanbí sa. Parádička. Dúfam, že to nestopnem vo vrecku. Dobre, toto si tu nahám. Obvešaný som ako kokot, dúfam, že sa mi to vyjebe po ceste. Samozrejme meškam 20 minút, ale chalan ma dokáže zničiť aj za 30, takže to je úplná pohodička. Roloval? Hej, všetko, som ready. No neviem ani čím začíname, akože kúkal som to, ale a hlavne ten cvik na hamstring, kámo, to keď som tam videl, tak som skoro odpadol. Ten Nordic? No, ten Nordic. A už si to skúšal? Nie, prvýkrát, dneska bude premiéra. A dáme dneska inak, ako máš v pláne, nech máš trošku zveru. Dobro, nie, kámo, daj mi čo chceš, a to podľa plánu môžeme dať na budúce. Pôjdeme 2 cviky. Toto drepy, belt squat a zákupy v leže druhé. Jeden bude ťažký, toto budú drepy, ťažký znamená, že pôjdeme okolo 10 opakovaní. Koľko? 8-10, pomaly kontrolovanie, kontrakcia. Zákupy pôjdeme 15-20 a pôjdeme v tempe, bez kontrakcie, jeden za druhý. A ideme to akože v superke? Áno. OK, dobre. Neviem čo povedal, ale však ono to príde. Okay. Som si zabudol bandáže do piči na kolena, ale tak čo narobíš? A to nebudú asi také váhy dneska, keď to bude super sérii. Nechoď veľa, daj desinu, ale hore kontrakcia. Tak. Zákopie. To budú presúvačky riadne toto. OK. Toto je jednak rozcvička ešte stále? Akože tie drepy úplná, ale toto už začína byť taká rozcvička, že... Drepy, priložíme váhu. 10. Táto druhá séria, už aby si odskúšal váhu, ako 10, pôjdeme 20, pôjdeme 10 a tú pracovnú pôjdeš znovu 20. Ale tam už necháme tú váhu, čo tam je teraz. Jasné, OK. Myslíte, že sa vyjebem, keď si budem tú kameru prehadzovať furt takto z miesta na miesto? Podľa mňa pôjdeme, že pracovný set na drepoch a strtkám sa hneď po ňom. To je luxus inak, kámo. Čo? Keď mi naloží niekto one. Lebo akože toto je že najväčšia... Ty kokot. Som ako otrok. Aj som tak obutý. Do piči, ja to idem bez opasku, kámo, som sa rozhodol. Si tam šulovne za to zavesím asi. Si to dávajte. No. Desať pekných. A hore tvrdá noha, stopka. Ešte vyťahni vyššie. Tak. 3. 4. 5. 6. 7. 8. No. 1. Dobre? No nič, beriem vás zase. Fakt si to užijem. Iba 10, do tempa. To takéto. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Stačí. Relax. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Mne to príde, že on sa mi každým tréningom, čo spolu dáme, snaží ukázať, že ako ma vie zničiť. A vždy je to skorej a skorej. Minule to bolo 40 minút, dneska to bude podľa mňa 30. Teraz mám posledné to bolo stále to dýchanie na kokot, že proste tak, kedy sa neviem úplne zhlboka nadýchnuť, že neviem dodýchnuť, alebo ako by som to povedal, vieš, že mi tam chýba ten ešte trošku nádych k tomu, ale podľa mňa to je zastmy, alebo niečo, vieš.
Ale ja mám, keby si počul, alebo teda počuješ moje dýchanie, ja neviem dýchať nosom od decka a ešte teraz ako som ťažký kokot. Ja rozprávam na kameru, ja dám, že idem rozprávať, ja nadýchnem sa a ako rozprávam ústavy a dýcham ústavy, tak ja si po pol minúte uvedomím, že ako sa začínam dusiť, že sa musím nadýchnuť. Než potom v polke vety prestaneš hovoriť, panika, dýcháš. Ja už aj nefajčím, že ani Aikos, príprave kamu krabička na deň, tie elektronické, tá 600 ťahová na 2 dní, teraz čo hneď potiahnem, hneď rakovina, toto zobieram, chytám sa. Som presne taký hypochonder vyjebaný tiež. Ja mám tiež toto. Frajerka mi kámo hovorí, že ti mi zje. Dám si 3 kávy za deň a ja už mám pliči, že ako srdce zlé, že... Presne. Ja som kámo vysadil ten kofeín mimo tréningu úplne. A to je dobré, že máš taký púd seba záchody. Spomal to, ešte ľahká. 3, kontrakcia. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 1. Dobre. Pokračujeme. Povedz lásku. Tempe. Trošku zrýchli. Tak, a takto do konca. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nespomaluj, drž tempo. 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, nespomaluj, 7, 8, 9, 20. Tie drepy si mal pocitovú akú rezervu? 50 chcem dať určite, dáme rovno 75. Stovku nechcem, to bude veľký skok. Koľko kotúčov na každú stranu chceš prijať, tak mi povedz, ako debil. No určite 25, to je 50 kg. No kámo, určite by som prijebal po 3 na každú. Ešte 3? No jasné, na každú stranu. 25 kg. No, koľko opakovaní, 8 až 10? 80. No jasné. Zapísalo. No a vlastne inak. Tým, že mi jebal teraz hlave kvôli tomu dýchaniu, ale akože to je dobrá vec, čo som si teraz uvedomil, lebo vlastne som si uvedomil, že Colu Zero ja pijem často, vieš. Ale ja som ju pil fakt kurva, hej, často, že mal som ju vedľa seba, len tak som sa klipol. A potom som vlastne ako len teraz si uvedomil, že ono tu má kofeín. Ja som myslel, že to nemá kofeín. Že on tu nemá ani kofeín, ani cukor. Takže ja kamo som chliapal možno každý deň len z Coly 200 mg kofeínu, fakt. 200 pade, fakt. Do toho 500. 500 minimálne, dakedy kokot aj 700. Fú, už mi nebolo všetko jedno. Ale akože som rád, kámo, že som si toto uvedomil aspoň, vieš, že... Ale ako to je dobré, že máš... Ako dobré, aj dobré je zle, že máš takú šlizu z toho. Dobré, že si to uvedomíš, že potrebuješ brzdiť. Zlé, že si to budeš privádzať, aj keď sa nič nedie. Presne, veď to, vieš, že... Ale za mňa je to lepšie, ako keby si sa jebal na to a ešte by si bol by. Len mňa jebe to, že som sa trošku obmedzil potom aj v tréningu, dakedy a tieto veci, vieš. Že som to nešiel úplne tak do smrti, ale mám to piči. Neviem, no V tom uvidíme. tréningu by som sa neobmedzoval tak, ako to máš normálne za dýchanie. Dobre, 8 až 10, hej? Dobre, a kontroluj. Hopka. Dobre. Tvrdá roha. Štyri, 5, 6, pobe, 7, pobe, 3, 2, ešte môžeš 2, ešte 1, Ešte. tak poď. Hej. Vládeš to ako poď. Fuj, piča. No. Je to tu. Mne nie všetko jedno na tých nohách. Sa podlamujú kurvy. A bolo 20. Ty. 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, 2, nespomaluj, povedz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, doťahuj. Dobre, stačí. Dobre. Toto dá si drepu vládeš, poď.
Hej, tieto sú fajn, ale tieto ma aj strašne bavia. Len, ahoj. Len to, že nemám tie bandáže vyjebané dneska. A ešte vzhľadom na to, že nemáš bandáže a máš tam naloženú raketu, vieš? Ideme ešte ťažku? Ideme ešte 2 ťažké. A idem ti pridať ešte aspoň. Vieš čo, dobre. Díky. Len si ich potom odliaš, keď pôjdeš sem, lebo hej, ti zaškrtia nohu. Pohodička. Moje predsavzatie stále platí, že ho borca vylúpem na tie nohy raz. No to príde. Keby som vedel, že tu budeš toľko dvíhať, tak sa jebe v latu. Vravím si, nech ty sami nakladaj kotúče, jedem na leg press, dáme drepy. Veď ja som hneď vedel, že keď toto povieme, že sa zapotíš. Koľko, tu máš koľko? 50, 100, Ja neviem počítať. 160 Som na chýbal strane. vtedy, kámo, vieš? Koľko 320? Dobre. Ja tu to vyplatíš na leg press takúto váhu. Kámo, ja nemám inak tucha, ako sa to viaže. Asi nem bez toho. Či čo? Tomu ver, asi mi neprekrvuje nohu. A to napíšu to, že kým si zaviažeš druhú, tak tá prvá je už piči. Ty stretu si bude, ty stretu. Tak, hej? Ale aj tu lavu. No just. Aha. Dobre chalán, dneska sme sa naučili niečo nové. Lebo ja mám také tie, viete, že si iba navlečíš na nohu a pohodička. Koko, však to je ťažšie ako samotný oný cvik. No, opasím. Ale cítim sa ako tank. Pomaly, tieto sú pomalé. Hopka, kontrakcia hore. Piatý, hopka, pevná noha. Poďme. 7, 10 krát swing, správ hopku. 2. Dobre, stále 2. Posledné 2, naspäť. Kontroluj, jeden, naspäť poď. Jeden. Ja sa vyjebem. Jeden. Bystro hore. Teraz máš koniec. Zákopy. Piča. Dobre. Jednu. Povedz. To je neskutočná úľava. Chalani. Si musíte oceniť to, že chodím ako kokot po každej sérii pre kameru, aby ste videli, ako trpím. Dobre. Fú, do piči pojebaný. Váhaj. A do tempa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, polovica. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, posledný. Piča. 6.5 hours later. Jednu. Ale vidím asi zjavenie Ježíša Krista dneska, jeho podobe. Ja kámo, ja mám aké točky. Že som si ten Ventolin pojebaný nezobral radšej. Vodu. Tomu ver. Dobre.
Presne s tou drepom. A idem nájsť vodu. Fú. Dobre. Počúvaj, nie, že by som bol buzerant, ale asi by som zhodil aspoň po jednom. No choď do piču. Keď to tam je, tak to tam je. Tak to má byť inak, ale... Lebo keby som sám, tak zhodím jeden. Posledná more, však to je nič. Dobre, tu som zdal asi na piču, ale mi to jedno. Keď nepôjdem hore, tak čo? Tak dole. Múdro dia. Do piči pojebanej. Kontroluj dole a hore vystrel. Bum a do kontrakcie. Ale lahučko. 2. 3. 4. 5. Pome. 6. 4. 3. Hopka. Tak, ešte poď. Nečakaj. Ešte poď. Posledné 2. A hlboké. Ešte jeden. Posledný. Piča. Fuj. To má byť super séria, nie pauza medzi tým. Hej, k piči. Hej, ako netrpelivo čaká. Pome. Do tempa. Doťahuj. Tak, jazyko ťahuj. Tak, Darik, to je do každý. 4, 5, 6, 7, 8, idem s tebou, pome, 9, 10, raz, 2, trojku, 2, ešte jeden, dobre. Dobre, takto. Nechceš ísť bell squat? Nechceš ísť na drepy s opaskom? Neviem, nechceš sa spoznať. Práve si, že nejdeme leg press, lebo sa mi nechce nakladať. A ten kokot tam dvíha viac ako na leg presse. Som ťa musel potešiť trošku. Neviem, ako je možné. To je 350. Na leg presse, kokot chodí 300 max. To za to, že som si o 100 zvýšil kalórie, vieš? No, 100 kg kalórií, 100 kg na váhe. Z 1600 na 1700. Dobre mi je stále. Ideme aj tak ešte jeden cukrom. Daj si kľudne pauzu. Ideme leg press a potom tu, čiže to bude rozjebaný totiž. Dneska bude grecka. Ešte to je koš. A ty povieš, že prvý dáme rozcvičovací, že? Ešte rozcvičený dosť podľa mňa. Ale iba tak na váhu, či? Hej, daj tak, aby si vyskúšal koľko. Ja, ale nedaj úplne ľahkú zase, hej? Nie. Takú. Že toto keby dám, tak môžem teoreticky plnku z toho dať, či viacej dám? No, určite. Dobre. Nechoď úplne, tak, šírka parvy, aby si do toho sadol. A si kontroluješ, hopka, kontrakcia hore. Dobre, ja by som to asi takto nechal. Tak ešte mám silu trošku, vieš. Lebo ideme predsa na 2 pracovné sety. 2 pracovné sety. Ešte raz? 2 pracovné? Áno. 2 pracovné, klasika. Dajme aký 10, 12, nechod 20, sa tu dozadu a ťahaj sa dole, aj riťou. Špičky k sebe. Tak a trošku to zrýchli, jednič to hore. Hop, ďalší. Tak.
10? Stačí. Dobre. Aby som si nechal tú váhu. A ja by som nechal kávu. Ide to. Ide to. Koľko? Nechám na teba. 8 až 10, ale? Áno. Pole. Neponáhľaj s tým. Spraví ťažko. Brzdí si ju, hĺbku správ, kontrakcia hore. Ešte dva, nezrýchluj, drž takéto. Ešte jeden. OK, predkop. Čiže čo ma jebe? Že ja som nervózny ako po tej sérii a musím tak krehko tú kameru chytiť, aby som mu nerozjebal. Do tepa. Zaťaníš piči k sebe. Tak, a sa to doťahovať. Každý jeden. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doťahuj to viac. Poď, nestoj. Máš tam 30 kg. Makaj. Dobre. To je fakt 30? Tebe jebe, 40. Aj tak. Fú. Pauza, ešte jedna. Dobre to je. Čakali, čo ide? Ja som hneď vedel po našom prvom tréningu nôh. Ja som vedel, čo sa jedná. Fuj. A už tancujem, už je to tu. Už tancujem. Dneska chalani viacej vidíte teraz takto môj tvár ako môj tréning, keď tak rozmýšľam. Posledná. Poďme do mŕtva, nepočítaj opakovania. Hop. Tápom. Neponáhľaj, nech je ťažká. To je ono, 2, 3, 4, 5. Takéto tempo, povedz. 6, 7, 8. Drž hore, nie, poď ešte, daj mi 2. A povedz. Hĺbka, kontrakcia hore, ešte jeden. Dobre, predtým. Je fakt piča, chalani. To sa dá. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 2, 1. Sprav pauzu krátku. Ostra si vidie. Nohy naspäť, tlač sa dole, nech ťa to ťahá. A pobež. Raz, 2, 3, 4. Pauza, nechaj nohy tam. Zadok dozadu. Ťahaj sa dole. A posledná päťka. Raz, 2, 3, poď hore, 4, hotovo. Ďakujem za toto požehnanie. Na zdravie. Vidíme sa. Iba veľa, už aj nechodia. Fuj. Tu, normálne tu. Tu mi ide odjeba hlavu, také tlaky tam mám, že hotovo. Nebudem vás zajebávať, chalani. Strašne mi dal na piču.
Strašne mi je zle. Tu mám tlaky, strašne točí hlava, smedný som, nagrcanie mi je. Ja si myslím, že sme dneska splnili, čo sme chceli. Presne to sme sa snažili dosiahnuť. Takýto popiči stav. A paráda. Dneska máme teda ešte deň pred sebou, keďže som začal svoj krásny dník pred 3 hodinami. 2 hodiny. Tréning nám trval 40 minút presných. Aj s rozcvičkou. Teda bez rozcvičky. A takto ako tréningy vyzerajú po Tomáškom. A čo by som vám povedal? No proste som piči. Fuj. Teraz normálne nechcem nič. Nechcem nič počuť, nechcem nikoho vidieť, chcem relax. Cítim ako na pláži, teplo mi je, slnko na mňa pečie, hudbička, morský Vánok. Fú. Dobre, toto bol vlastne prvý tréning s Tomášom, čo sme mali teraz v mojom novom splite. Na budúce vám ukážem ďalší tréning nôh, lebo ten pôjdeme už podľa plánu. A môžeme ísť pozrieť dozadu ešte, ako vyzerá forma trošku. Komplet. Nie je to nič, za čo by som bol pyšný, popravde až tak. Mohlo by to byť lepšie, rovno poviem na rovinu. Ale to je kvôli tomu, že aj teraz, keď som bol off, tak som sa proste trošku opustil. A bolo to hlavne z tých problémov, čo som si len v hlave domýšľal. Že mi niečo je proste so srdcom a tieto pičoviny. Nakoniec som si myslel, že umieram. Takže som si povedal, že keď už umieram, tak už aspoň budem spokojný a trošku som sa najedol pičovín, viete, poznáte to, trošku je dubajská čokoládka, pičovinky, trošku moči a také kokotinky, popcorník, jedno s druhým. Akože nie každý deň, hej, len mal som taký deň, 2, 3 za týždeň, sem tam proste, som trošku umaškrtil. No ale sme späť, takže vám bez výhovoriek proste teraz ukážem formu, inak vyzerá ako vyzerá, nebude to proste najlepšie, ale každým dňom to bude už len lepšie. Fuj, aha, ako som si prst rozjebal, vidíš to? Akože nie je to nič extrémne, ani to nevidno. Ale to mňa zaujímalo, ako sa mi to vôbec darí. Reálne mám tréning, príjem domov, mám roztratkané prst a frajerka, že zase som si obžúval nech. Akože neviem, že som si ich neobžúval, ale ja si neobžúvam tú vrchnú časť more, ja si iba tie spodné. Fú. Dobre, keď sa postavím, tak vám natočím ten posing trošku. Definíciu tu môžem hľadať 10 minút, ale už tam nebude nič. Čekneme to celé. Dobre, nevládzem, dostávam krče, stačí. Mám celý mám dneska. Kvôli tomu do piči, že som išiel more, že som stal. Ako frajer o 11. Stihol som zdať jedno jebo pretréningové, aj to iba kašu, takže sola 0. Jedné, že som jebol, ani dokonca aj do pretréningov, keď som si nedal sol. Ani elektrolyty som celé nestiel vypiť. Dal som si taurín. Dneska komplet na piču, ale tréning je tak super. Takže pohodička. Som sa skoro zotavil. Ale ja mu to nedarujem, ja mu teraz vrátim celé. Viete, čo mi napíšte do komentu? Či by ste chceli vidieť taký spoločný tréning nôh? A keď tam bude aspoň jeden like, že dám dám komentár pod video a keď na ňom bude aspoň jeden like, tak dáme spoločný tréning. Napíšem si ho tam sám. On spraví šnúru. Aj stojku, na jednej ruke. 2 lajky, dobre. Poviem frajerke, dám tam 2, dám tam aj 4.